Kontejnery stretávam aj pani, hádame, kto bol prvý pri tom koši. Lebo kebyže máme zbranie, tak začneme strieľať. Ale vždy sa dohodneme. Sa opýtam, pani Zlatá, ja viem, že ste tu už dlho. Ak chodíte pri tento kontejner a berete aj dôchodok, a to vám nestačí, vykašľal sa na vás syn, lebo ten utiekol niekam do zahraničia. Za lepším životom. A ja je hovorím na to, pozrite si tu dva kontejnery. Ak vy tam nič nenájdete, ja vám ponúknem svoj kontejner. Tam sú perfektné veci. Predstavte si, ja dokážem vyžiť toho, čo si nažobrať. Nebudem predávať notabene. Nebudem žobrať, ale budem robiť na čierno. Niekedy sa mi podarí nažobrať, aj kvôli tomu, lebo poznám nejakých svojich známych, vás. Takže sa mi podarí dostatočne vlastne zaužívať 2 eurá a tebe zabezpečia nocľah. Takže nemusím sa ničoho báť. Dostanem na doka polievky, ale mám kde sa kľudne vyspať a som chránený pred ľuďmi, ktorí si myslia, že ja som nejaká kamrať. Ja som takisto dane odvádzal a som príklad robil, na pásky mi prišlo, že pre mňa osobne 36 dní som odrobil. Mesiac má iba 31 alebo 30. Oni mi to tak museli spracovať, lebo ja som veľa hodín a štát mi zdanil nejakých 300 eur. Za 300 eur mám príklad vlastne ubytovanie a strechu nad hlavou. To je vlastne, ja stravu mám aspoň na 2 týždne zabezpečenú pozaj cigarety. Hovorí, že preto má potkan 4 nohy, aby bol skôr pri kontajneri ako dôchodca. Žiaľ Bohu, je to tento systém, ktorý nám to tu nedovoluje. Ďakujem za názor a je to presne. Uvedomme si, čo to počúvajú, ja to sledujem. Vidím, ako trpí napríklad Dušanové, ktorého pozdravujeme, ktorý má problémy so zdravím, nikto ho nepočúva. Oskar Dobrovodský dodnes nemôže sa vysporiadať s vecami, pretože tento systém nepomôže. To isté máme Veroniku Sýkorkovú, ktorej odobrali deti. Nedovolá sa svojho materstva, pretože otec mal väčšie známosti, odobrali jej deti. A presne ako tu hovorí, množstvo ľudí sa musí všelijak živiť. Áno, aj tým, ako hovorí, šlapaním, akokoľvek. Preto občiansky tribunál hovorí, že v čase neslobody nikto nie je zodpovedný za svoje činy. Pretože keď Spartakus bojoval, aby prežili, museli žiť všelijako. A preto sa pýtam, chceme ďalej pokračovať v tomto živote? Živorenie toto je. Tak. Chcete alebo nie? Nie. Nie, presne tak. Treba dať jasné nie tomuto systému, ktorý tu je nelegitímny. A oslovme ľudí s tým, že do 17. novembra navrhujem, bude na Facebooku kontakt, potom navrhnete vy tiež, dáme si termíny, vypracujem nejaký list pre tzv. Parlament a pre tzv. Vládu, ktorý budete vy pripomienkovať, ale znovu hovorím, treba, aby nás bolo potom viacej, pretože 20-30 ľudí, ja mám treba z informácie, pozdravujem aj políciu, že oni sú na našej strane mnohí, pretože tiež majú svoje rodiny, nemajú neviem aké zárobky, takisto to nemajú ružové, otrú si to aj v zime, aj na uliciach, problémov v ohrození života, zdravia. Počul som od nich túto vetu, pridáme sa, ale keď vás bude aspoň 5000. My potrebujeme 10 000 hlasov, potrebujeme. Tak, ďalšia možnosť, ktorá je teraz o hlasoch, keby toto náhodou nebolo, tak občiansky tribunál, zoberte si stránku www.občianskytribunal.sk, tam si môžete pozrieť aj právo, zistíte, že čo je nelegitimita, je to presne tam napísané. Napríklad jedna veta, ak štát nerešpektuje ústavu, tak štát je nelegitímny. Rešpektujú oni ústavu, keď napríklad článok 32 použijete, oni nás idú pokutovať, oni nás idú zatvárať. A ústava
tá má chrániť hlavne naše práva. Pozrite si ju. Môžem ešte? Hneď. V ústave nie je, že chránte politika. Občana. Občan má tam zaručené právo na život. Tieto svine tam nedali to, čo on má problém. Právo na bývanie. To tam nedali a to tam malo byť. Potom by už neboli bezdomovci. Takže zháňajte podpisy teda, keby to bola posledná možnosť. A my tvrdíme, musíme byť demokratickí, ak by sme mali podpisov polovičku voličov plus jeden hlas, tak sme už úplne legitímni a nemá nikto na nás. To je jedna z možností ísť nekrvavo, ale je to dlhodobejšia cesta. My potrebujeme rýchle riešenie, tu nie času. Keď dáte časy na voľby, dnes kradnú, zajtra budú kradnúť, celý mesiac majú pokoj, celý december majú pokoj, celý január majú pokoj, aj február. Ale prečo by mali mať pokoj v kradnutí? To sú naše peniaze. Tu nám skapíňajú ľudia. Dobre, nech sa páči ešte kratšie a ešte, kto by chcel podotknúť? Ja som, mám ešte jednou kamaráta, ktorý sa teraz zamestnal vďaka nejakej charite, dá sa povedať, ktorá patrí pod toto mesto Bratislava. A on vlastne zarába teraz bohužiaľ tých 500 eur. To je strašne málo. Prečo? Lebo zdravotná poisťovňa si nárokuje na to, keď on vlastne bol na ulici a nevyužíval žiadnych doktorov, nechodil niekam na prehliadky, oni si na to nárokujú. Ja chcem iba platiť za to, keď poviem tomu doktorovi a nebudú odo mňa žiadať nejaké peniaze, keď ja som nebol prihlásený na zdravotke. Ja chcem iba platiť, keď som bol tedy ošetrený. A to je najväčšie svinstvo. Oni vás budú naháňať a nájdú sa vás. Preto ja načerno pracujem a všade, kde sa dá, berem cash. Hneď na ruku. Žiadne účty. Do účtov sa vám môže dostať exekútor, dokonca aj pán Fico. Som proti tomu, aby zdravotná poisťovňa si aby prestala nárokovať na to, na čo nemá. Keď som využil nejaké zdravotnícke služby, tak za to budem platiť tedy. A nie za to, keď to nepotrebujem. Je to kravina. Hanba. Dobre, ďakujem. No. Dám len dodať, že sme skutočne vazalmi a tie zákony, ktoré sú tu, nerobili občania. Exekútorov nestvorili občania. A prečo my sa môžeme do zdravotnej poisťovne len raz za rok prihlásiť do jedného termínu? To je jasná korporatívna snaha nás zotročiť. No, dobrý deň. A ja vítam tiež pánu policajtov, ktorí sem prišli a ktorí tu veľmi dobre vedia, že tento štát naozaj, skutočne Slovenská republika a naša vláda je nelegitímna od počnúce prezidentom, dosadeným pajacom, ktorý sa vyjadril, že sa hanbí za Slovensko. No tak prepáčte, keď sa prezident hanbí za Slovensko, tak tu nemá predsa čo robiť. Alebo sa mýlim. Je to tak? Áno. Áno. Nelegitímna vláda od rozdelenia Československa, pretože Československo bolo rozdelené bez referenda, čiže nevyjadrili sa k tomu ľudia a ústavný zákon 237 z roku 91 hovorí jasne, že sa môžeme rozdeliť len referendum. Len znamená, podmienka bola referendum. Rozdelili nás dvaja Šaškovia, Klaus s Mečiarom, niekde v Brne, vo Vile. A si myslím, že toto je skutočne na pováženie, aby sme sa zamysleli nad tým. Tu nejde o to, že Československo, že si ideme vyznávať lásku. Ale jak český, tak slovenský národ bol okradnutý, štáty boli rozkradnuté, národy zotročené. Ide tu hlavne o to grože, nám ide o všetkým o život. Toto všetko, čo ste tu počuli, sú už len následky, ale treba riešiť príčinu. To znamená, že Československá federatívna republika nikdy nestúpila do zločineckých spolkov Európskej únie a NATO. A toto je veľmi dôležité, pretože NATO, okrem toho, že teda na Slovensku to referendum za vstup do NATO bolo neplatné, viete si predstaviť, že my sme tu vlastne ako také nesvojprávne stádo. My toto všetko tolerujeme, my to všetko akceptujeme, veď keď bolo referendum nelegitímne, tak si myslím, že logicky tu nemajú žiadne základne čo robiť. To
to je jedna vec. No a druhá vec je tá, čo je veľmi dôležitá, chcem sa dostať tej príčine. No, príklad si povedzme, napríklad náš generálny prokurátor, tá naša legislatíva je tak deravá, že naozaj neexistuje žiadny účinný prostriedok, ako ho odvolať, alebo postihnúť. Tak povedzte mi, čo je toto za štát? Aby generálny prokurátor si tu robil, čo chcel, rozhodoval, ako chcel, a nikto, absolútne nikto ho nemôže nejak sankciovať, alebo proste riešiť právnou cestou. To je jedna vec. A druhá vec, no, to som už povedala, bolo toto je povedané, že naša vláda je nelegitímna, čiže nemajú tam čo robiť, okrem toho, že nám skutočne teraz ide o život. A toto je najdôležitejšie, čo si musíme uvedomiť. Samozrejme, to zahŕňa bezdomovcov, ktorých sme, bohužiaľ, ktorých tu naša vláda vyrobila, alebo neprijala článok Európskej sociálnej charty 31, to je právo na bývanie. Čiže máme tu bezdomovcov a je to smutné. A týmto chcem vyzvať. Je toto zároveň taká výzva k ľudskosti, pretože náš pajac v prezidentskom paláci vyzýval k ľudskosti, vyzývajú tu k ľudskosti kvázi osobnosti. Ja tu žiadnu osobnosť u nás bohužiaľ nevidím medzi touto úvodzovka smotankou. Tak vyzývam ľudskosti ja za našich bezdomovcov, za našich dôchodcov, ktorí tu vybudovali náš štát, ktorý je bohužiaľ rozkradnutý a dôchodcovia nemajú na lieky a na jedlo. Myslím si, že to je dosť smutné. Okrem toho, že mladí ľudia nemajú vytvorené podmienky. Nemáme prácu! Samozrejme, to všetko hovorím zahŕňa a toto už sú všetko len následky a my tu stále tie následky, my to tu tolerujeme. Príčina je v tom, že to tolerujeme, že sme ticho. Takže vyzývam jednak ľudskosti a to tým, že máme právo na odpor. Tak ako tu povedal pán Lauriniec, naša ústava nám deklaruje aj článok 32, to je právo na odpor. Máme právo sa postaviť, pokiaľ sú zákonné účinné prostriedky znemožnené. A tie sú. Samozrejme, že sú, pretože súdna, policajná a prokuratúra, to všetko je zabetonované. Bohužiaľ zabetonované, oni si to všetko tak... Ja neviem, jak by som povedal ten správny výraz, tak si to všetko zabezpečili, aby žiadny zločinec nebol ani len obvinený. Nie, že ešte súdený alebo potrestaný. Ešte spomeniem k tomu aj ministerstvo, inšpekciu ministerstva vnútra, o ktorej hovorí sudca pán Harabin a má svetú pravdu, to nehovorí len on. Naozaj táto inšpekcia ministerstva vnútra je nelegitímna, tým pádom nemáme jednoducho žiadnu možnosť, aby sme... No zbytočne nám oni hovoria, že môžeme nahlásiť korupciu, môžeme podať trestné oznámenie. Môžeme, všetko môžeme, ale všetko končí v koši. A teraz dobre vieme prečo, pretože samozrejme, bohužiaľ, sme bezprávny štát. Na to povedal to aj Fico. Sme bezprávny štát a naviac nelegitímny. Takže ešte raz vás týmto vyzývam, teda tej ľudskosti za všetkých, pretože všetci tak môžeme dopadnúť, okrem toho, že nám hrozí o život. A chcem týmto aj povedať, že okrem teda 17. novembra, 1. decembra o 10. hodine, posunte to, kde sa len dá túto informáciu, o 10. pred národnou zradou, pretože naše právo na odpor a občianská neposlušnosť nás priamo vyzýva k tomu, aby sme zastavili a ukončili konanie a rozhodovanie zločincov o nás bez nás. Ďakujem za pozornosť. Dobre, nech sa páči. Letel. Rudolf Priška. Ako dostať kvalitných ľudí do vedenia spoločnosti? Zhodneme sa, že sú tam dneska nevhodní. Potrebujeme politickú stranu nového typu, ktorá namiesto, aby tam delegovala svojich vedúcich činiteľov do tých najatraktívnejších poslaneckých postov, aby svoju kandidátku ponúkla najvhodnejším občanom. Dneska ľudia sú tak zblbnutí, že nemajú zájem o politiku. Nejaký Platón povedal, a nakoniec vám budú vládnuť najmenej vhodný, najneschopnejší, to je vaša daň za nezáujem o veci verejné. Dneska ľudia skutočne nemajú záujem okrem špekulantov. Tady bolo spomenuté, že menšina ovládá väčšinu. Paretovo pravidlo, psychopati, ambiciózni stupidi, skutočne nám vládnu. Bežní ľudia sú odstavení s najrôznejšími spôsobmi.
nemáme prístup k databáze občanov, pôjdeme byt po byte, dom po dome, do každého 10. nebo 20. vhodíme oznam. Môžeš sa, vyberte si z rodiny, z bytu, z rodinného domu, svojho zástupcu, môžeš sa stať verejným činiteľom pre zlepšenie chodu spoločnosti. Ale čím nižšia funkcia, tým menšie požiadavky, čím vyššia, tým vyššie. Dneska už vieme rozoznať vedecky aj na prístrojoch nevhodných ľudí. Uvedu príklad, chceš funkciu v Národnej rade, musíš do magnetickej rezonancie, kde budeš vystavený podnetom emocionálnych a podľa reakcie, ako reaguje tvoj mozog, vieme spoľahlivo rozlišiť agresívnych týpkov, hoci sa mávajú bielou ratolesťou a všelijako inak klamu. Do vedúcich funkcií potrebujeme dostať altruistických, nešťastných ľudí. Uvedu príklad katolická cirkev, keď dáva požiadavku, aby kňaz bol bez rodiny, o to viacej sa potom venuje svojej akože robote. My potrebujeme skutočne dostať aj rozvedených, je tu vysoká rozvedovosť, rozvedených, nešťastných, třeba otcov bez prístupu k deťom, aby napravili problematiku okolo třeba detí, že k nim nemajú prístup. Proste sme schopni postaviť kvalitných kandidátov proti stávajúcim politickým kandidátkam. Najprv bude malá miera úspešnosti v týchto voľbách, ale vzniká tam atraktivita pre bežných, bystrých ľudí, ktorých je málo a ktorí toto podporia. Keď ty zo pár zvolených totálne občanských kandidátov prebehne štvororočným obdobím úspešne, pre vylúčenie špekulantov prebehne tam žrebovanie a tým z tých najlepších a s vyžrebovaným sa ponúkne pre krajské voľby zasa možnosť kandidátky s vyššími požiadavkami. Proste vieme dostať kvalitných ľudí do Národnej rady a vieme dokonca aj zabezpečiť, že sa nebudú môcť zlumpačiť. Dobre, ďakujem. Je to názor a každý názor tolerujme. Ja si myslím, že odznelo tu dosť veľa. Ešte raz, ja už pomaly štvrtý rok som tu v uliciach a hovorím si, už dosť bolo tých kecačiek, dosť bolo tých protestov o protestoch. Poďme konečne začať riešiť, lebo nemáme času skutočne, príde sem ďalšia vlna, Fico darmo môže hrať, že ej, kvóty, ja budem bojovať. Na druhý deň sa stretne s tureckým premiérom a už dohodnú, koľko ich sem príde. Lebo stále oni majú článok 7 odstavec 2, kde nariadenia únie majú prednosť pred našimi zákonmi. Takže všetko je divadlo. Ale za naše peniaze a naše životy si tu trpia. Uberajú z našich životov. Mladým ľuďom nedovolia sa rozvíjať, lebo nemajú peniaze. Trebárs, ako som čítal Hamšíka, mohol sa stať futbalistom len tak, že zaplatil. A keďže nemal jak možnosť, tak predal auto. Čo je to za systém? Tu treba talenty. A nie, že zaplať a môžeš hrať. Tuto mladým ľuďom tu je národ schopný, ja verím. Tu je kopu schopných, zdatných ľudí, inžinierov, vedcov. Ale nemôžu, lebo tá čvarga hentam má vyhradené miesta pre svojich aj impotentných potomkov, len aby boli zabezpečení. Aj eštebáci, aj ďalší. A dosť bolo tohoto. Takže
Ja už nechcem, aby sme len kecali. Poďme už činom. Preto ešte raz hovorím, na Facebooku sa môžeme znovu v tomto stretnúť, padnú návrhy a ideme osloviť. Nelegitímny parlament, nech odtiaľ vypadnú. Nelegitímnu vládu, nech odtiaľ vypadne. Prezident má dosť peňazí, nech si zaplatí aj ten prenájom toho hotela tam. Myslíte prezidentský pajac? Áno, prezidentský pajac. Však má dosť peňazí, tak nech si to zaplatí, čo tam bol. Nepotrebujeme tu týchto ľudí, pretože keby sa vedeli postarať o občana, tak nie je jedno, že či je legitímna, nelegitímna vláda. Ale keď vidím, že tu zdochýňame, nás prenasledujú, idú nás zatvárať, idú nás likvidovať, tak sa musíme postaviť na odpor. Iba hlupák a zbabelec pozerá a čuší. Vy nie ste títo zbabelci ani hlupáci. Vy ste našli odvahu a prišli ste sem, lebo máte zodpovednosť. Vidíte okolo seba, ako trpia ľudia. Tak to poďme zmeniť, ale len rozprávaním nie. Poďme na to, vyzvime exekútorov, ukončiť, pretože ste výpalníci. Áno, preto som bez... Tak, preto netreba ich rešpektovať, treba proti ním sa postaviť a ochrániť tento národ zbedačený. Je to naša povinnosť morálna, aby sme to zachránili aj seba, rodiny, aj tento národ. Začnime teda len pár ľudí, ale skúsme získať v republike osloviť ďalších, aby dali do povedomia, že je tu vláda, ktorá nemá na to mandát, nemá oprávnenie, ale nás okrádajú a zberajú naše plody. Každý deň odchádza okolo 100 miliónov našich peňazí do Európskej únie. Vrátane soboty aj nedele. Naše peniaze. Takže zastavme to. Oslovme ľudí a pracujme. Prosím vás o to. Je to na vás. Hľadajme spôsob, ako ich odtiaľ dostať. Ja viem, že oni, keď nás bude pár, odignorujú to. Odignorujú to. Ale zožeňme ľudí, ktorí im dajú najavo. Správme to treba 17. novembra alebo kedykoľvek v celej republike. Vyzvať, kde máte známych, v Košiciach, Prešove, vyjdite do ulic a povedzte len, ste nelegitímni. Nemusíte nikoho tlcť, nikoho byť, žiadne strieľanie, nič. Stačí toto dať najavo, vypadnite, už ste tu nakradli dosť. A treba nás zachrániť. Takže má niekto ešte nejakú dôležitú vec povedať? Áno. Rudolf Rut. Čo si som sa rozmýšľal? Súčasťou kandidatúry nového typu bude napríklad požadovaný poslanecký plat. Od kandidáta novej strany nového typu budeme chcieť údaje o jeho rodine. Úžasne veľa o nich budeme chcieť. Psychopati a stupidi, náma tí prví, nebudú o sebe radi prezraďovať, takže budú automaticky vypadávať z možných kandidátov strany nového typu. Proste spraví sa vedecké poradie, verejné, ohodnotenie tých kandidátov a v tomto ich dáme na kandidátku. S tým, že ľudia budú vedieť, prečo sú v tom poradí, takže skutočne dopredu sa dostanú tí najvhodnejší kandidáti. Dobre, no, je to trošku odlišné od názoru občianskeho tribunálu, ktorý hovorí, strany už prežili, a tie nás doviedli len prvej svetovej, druhej svetovej vojne. Tu treba občan nie ani pravý, ani ľavý. Občan potrebuje žiť. A netreba tu na nás toho, treba, aby
štát skutočne rešpektoval občana a to je ten základ. No, krátko, nech sa páči. No, ja vám takto poviem. Rudolf Krutý, exekútor, to chcel zobrať dom mne, preto som na ulici a žobren, lebo musím sa voláko preživiť. A jedno poviem, každý deň si pripisuje väčšiu cenu. Zrazu už mám vyše 1 000 000 eur. Dlžobu. A to je blbosť. Lebo toľko som nemal nikdy v živote. A teraz nech skúsi zobrať alebo siahnuť na môjho syna alebo dceru. Ja ho odstrelím. Ja som Stredoslovák, som Zvolenčan. A koniec. Nie je to jedno. Odsedel som 22,5 roka za takýchto somárov. A odsedím aj ďalšie. Nie je to jedno. Lenže nech skúsi hoci ktorý siahnuť na môj majetok. Teda nie už môj, lebo ja som to prepísal. Ja som urobil takto somárinu, že som všetko prepísal na deti. A nemôžu. Ako náhle siahne, tak ho odstrelím. Tak, dobre. Dobre, či budeme končiť. No tak, no, budeme končiť. Teraz, ešte raz, hovoríme o ľudskej dôstojnosti. Ľudská dôstojnosť, čo to je? No tak, to vám to vysvetlím. Po lopate. Ako vaša DNA je jedinečná, že nikdy nebude taká, vlastne bude klon 1, 2, 3, 4, ale nikdy to nebude jedinečná DNA. DNA nikdy nemôžu naklonovať. Takže ľudská dôstojnosť je niečo také. Proste, ľudskej dôstojnosti musíte dopriať trocha času. Ja som 3 mesiace som sa pripravoval na operáciu. Teraz pondelok idem si vyžobrať termín. A budem čakať asi do Vianoc. Moja choroba je, dá sa povedať, mám na jazyku smrť. A chcem trocha aspoň dôstojne žiť. Lebo keď som sa dozvedel, že mám chorobu, rakovinu, mňa si nikto nevšimne. Ja nikto. Ale tak stále tak aj mám nutkanie napísať na kartón, nie na bielý papier, na kartón a šerno fitkou napísať môžem dôstojne žiť tu na Slovensku. To zase mám ísť tu niekde do Čiech. Tam by bolo dobre. Tam by bolo dobre. Ale čo sa stalo? Takisto demokracia tam stojí za hovno. Lebo viete, jak sa povie? Viete, čo je dno? Asi budem sprostý. Keď zoberiete hovno a začnete z jednej strany alebo z druhej strany jesť, to je jedno. Ale je to, čo robia tam. Vám zapchajú hubu so 60 eurami alebo dajú vám nejaký dôchodca, ktorý odrobil 40 rokov, bývalý nejaký inžinier, vysokoškolský učiteľ a teraz dostane úplných smiešných 400 eur. On musí sebe na lieky doplatiť, lebo je srdciar, bohužiaľ. To patrilo jeho práci a jeho srdce sa prehnalo dostatočne. Som za to, aby sme išli s bielými vlajkami na vládu. Aby sme tam tlačali a každý držal transparent. Môžem žiť dôstojne. Dokedy viem, čo je policajná brutalita. Som tmavý, ja som si to odniesol. Radšej nejaký takýto, jak sa volá, Banskej Bystrici pajac, to tak posadia a to ich nezaujíma. Chcete tretiu svetovú vojnu? To nestačí, že teraz je tretia svetová vojna, ekonomická. Chcete, aby prišli ďalšie obete?
žiadam všetkých ľudí dobrej vôle, zoberte si biele vlajky a s transparentmi, či môžete žiť dôstojne a klačte tam a uvidíte, prídu kuklači, prídu ozbrojené jednotky, príde dokonca aj Fico, aby vás tam uvoľnili, aby oni boli chodiť do reštíky. Veď tam bylo jeden opec, ktorý 20 eur pobali. Kde ja zoberiem 20 eur? Všade sa vytvárajú len VIP zóny a už ma to nebaví. Pozerať sa na túto chabrať, ktorá len myslí egoisticky a nič neurobí pre tento svet, iba bude nakupovať zbrane, vytvorí zákony pre takýchto ľudí, ktorí budú okrádať a zotročovať ľudí. Predstavte si, keď fúr odchádza, dostal zmluvu, daľové prázdniny. Volkswagen, kebyže odíde, alebo uvestil tak Košiciak, veď ten debil Fico nedoniesol Obamovi dar. Obama sa potom chválil, že aké má darčeky od koho, od nejakého premiéra a kamarátov, ale Fico mu nedoniesol nič. Prišiel tam žobroniť, aby uvestil nezatvorili. Dobre, ďakujem. No, na záver, ďakujem. Na záver vám dám takú otázku. Keď bude štát štátom, kto má mať najväčšiu hodnotu? Občania! Tak! A teraz sem... Aby sme si... Chcem od vás, aby sme sa na záver takto spojili a na otázku, kto má najväčšiu hodnotu, povedzme si spoločne my. Takže spýtam sa, kto má mať najväčšiu hodnotu v štáte? Občan! Tak my, občan, ano, ale my sme spolu teraz. To si vážim. Takže ďakujem vám za to, že ste našli si čas, odvahu. Je to hanba množstvo ľudí, ktorí chodia okolo, počujú tu o tom, čo sa deje, ale tvária sa, že ich sa to netýka. Bude sa vás to týkať. Ani neviete ako, ale potom kto vám pomôže. Takže, tak, ďakujem ešte raz a zamyslite sa nad tým, čo som vám povedal. Buďme v kontakte ďalej, pracujme a pripravme sa na niečo záverečné, na konečné. Už aby sme len stále nerozprávali, ale niečo aj dosiahli. Ešte raz ďakujem vám, všetká čest a uvidíme sa, verím pevne. Dovidenia.